Za ľudsky najhoršiu v celom tomto prípade považujem jednoznačne bezmocnosť zdravotných sestier. Takisto ich sklamanie, ktoré je cítiť, lebo nemôžu dnes vykonávať a dávať tú zdravotnú starostlivosť, ktorú si naozaj ľudia zaslúžia. Dôstojné zdravotníctvo v podobe kvalitných služieb, ktoré ľudia dostávajú za svoje zdravotné odvody, považuje sieť za jednu zo svojich kľúčových priorít. Ďalším veľmi podstatným bodom, aj vzhľadom na uvedené, je nastavenie jasných pravidiel pri zazmluvňovaní zdravotníckych poskytovateľov Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. To, čo je súčasťou nášho plánu, je jednoznačne podpora zdravotníkov v ich dlhoročnom úsilí o dôstojné a spravodlivé pracovné podmienky, aj tým, že budeme znižovať mieru administratívnej záťaže delegovaním na pomocný personál. Ja vám chcem povedať jednu dôležitú vec. My dnes máme jasný plán pre fungujúce zdravotníctvo vo fungujúcom štáte. A je naozaj najvyšší čas, pretože choré zdravotníctvo bez zdravotníckeho personálu naozaj nelieči.